Dobrý deň, volám sa Ivan Čaniga a vediem ateliér užitkovej fotografie. Tu predpokladám, že všetci, ktorí sa hlásia na ateliér, to myslia s tou fotografiou tak vážne. Proste tu očakávam, že prídu všetci, ktorí sa prihlásia s vlastným fotoaparátom, lebo už majú aké také skúsenosti. Ateliér je postavený na osobnom prístupe teda k tomu študentovi. Každý vlastne už niečo fotografoval, tak sa snažím rozvíjať práve to, čo ho teda najviac baví. Tak u každému jednému máme taký osobný prístup. No napriek tomu aj tu majú spoločné zadania, aby vedeli aj to, robiť aj nejakú produktovú fotografiu, nejakú módnu fotografiu, proste aby sa vedeli hýbať v tomto reklamnom priestore. To znamená, že všetci v priebehu toho semestra dostanú nejakých 5 zadaní, ktoré musia spraviť do istého termínu. Zadania prinesú do učebne, na všetci konzultujeme, zase hovoríme o tých zadaniach, čo je na nich dobre, čo je na nich zle. Zase je to teda ateliér rozdelený na praktickú časť a teoretickú časť, kde tá praktická časť naozaj je, že máme tu vybavené štúdio svetlami, sú tu 2 fotoaparáty, takže môžu sa vlastne študenti aj po vyučovaní vlastne môžu sem chodiť a robiť si na tých svojich veciach, lebo sú prihlásení na ten ateliér, takže majú vlastne také prednostné právo to teda využívať, čo aj teda využívajú, lebo ten ateliér je vlastne stále obsadený. Čiže môžu tu skúšať, hrať sa, svietiť si, robiť svoje projekty. No a tým, že vlastne majú taký bonus, že teda ten ateliér je naozaj tam v úvodzovkách nikoho netlačíme, tak využívame práve to ich, že ten ich záujem a na tom je to vlastne celé postavené. Čiže taký nejaký záujem tých študentov, ktorí vlastne prídu za vami a proste konzultujú svoje fotografie, nie len tie, ktoré teda majú doniesť na hodinu, ale všeobecne svoje fotografie, ktoré fotia aj doma a tak ďalej. A snažia sa to nejakým spôsobom poučiť sa z chýb, ktoré spravili. Alebo teda niekedy naozaj spravia veľmi, veľmi, veľmi dobré fotografie, za ktoré musím okamžite pochváliť, že niekedy sa až čudujem, že to vlastne robili oni, čo je veľmi fajn. V ateliéri vlastne sme taká fotografická rodina a teda tým, že všetci fotia, tak očakávam naozaj aj tie výstupy sú niekde inde, jak teda z tých nižších ročníkov, sú tu študenti, ktorí teda už sú minimálne druháci, no a sú tu od teda bakalárov až po magistrov, takže sme taká fotografická rodina, ktorá vlastne je zameraná na tú úžitkovú fotografiu, do ktorej môžeme zahrnúť vlastne všetky fotografické ako keby žánre. Áno, tak máme tam reklamu, fotku, produktovú fotografiu, módnu fotografiu, architektúru. Čiže je tam naozaj veľmi veľa tém, o ktorých sa vieme baviť. No a ten ateliér má tú obrovskú výhodu, že všetci tí študenti, ktorí sú tu s veľkým záujmom a sú tu radi.